Čaute, som tu Javito. Zdravím vás pri menšom zoznamovacom videu. Ukážem vám moju stránku. Som sám doma. Takže môžeme si ju ukázať. Toto je moja stránka. Vlastne keď sa tam prihlásite cez iný počítač, tak vám tam ukáže úvod, ale ja som ho vytvoril, takže mne to tam neukáže. Tuto sú nejaké novinky, ktoré ešte momentálne zadané nie sú. Tu je fotogaléria, tam tiež nie sú fotky, ale posnažím sa tam niečo dať. Tu je náš tím. Tu je náš tím. A tu sú otázky a odpovede. Tu máte jednu anketu, na ktorú môžete veľmi ľahko odpovedať. Či neviete, ako kde zohnať vlastne hry. Už mi 5 odpovedali, že áno a 3, že nie. Bohužiaľ, ale toto je moja stránka. Keď si do Google zadáte moje meno, takže tuto Vitor Barajer 17, no tak sa vám vlastne ukáže fotka tohto obrázku. Tak, ak ste si mohli povšimnúť, na začiatku videa som Vito a podrobné informácie budú dole. Keby ste mi chceli poslať poštu, tak to máte adresu tiež dole. Tak, čus.